Čaute, priaznivci kanálu Papierové modely. Dnes som si pre vás pripravil špeciál ku STEMu modelu. Práve v týchto dňoch som zlepil môj STE model. Takže mám v mojej zbierke, sa nachádza práve 100 modelov, ako môžete vidieť tuto za mnou. Hej. Tento filmik obsahuje určité časti, ktoré lepím. Tatry, liasky, vojenskú techniku, požiarnickú techniku, poľnohospodárske stroje a iné. Takže môžete si to kľudne pozrieť. Ja som veľmi rád, že ma sledujete. Som fakt veľmi rád. Takýto kanál na Slovensku myslím, že ani neviem, či je. Dúfam, že sa to vám vidím, že sa to trošku dvíha, aj tento kanál. Vám sa to páči, niektorí si to náhodne pozrú. Takže ako som povedal už dávno predtým, nesklamujem vás, minimálne raz do mesiaca vyjde jeden model, tak ako som vravil, takže máte sa na čo tešiť, teším sa aj ja, takže majte sa pekne, užite si pekne toto videjko.